2. september tradične je začiatok nového školského roka. Bratislavský samosprávny kraj zriaďuje 50 stredných škôl, k tomu ešte dve konzervatória, jednu jazykovú školu. Dnešok som mal šťastie a privilegium stráviť na mojej bývalej strednej škole gymnáziu Hubeného v Krasňanoch v Rači. A okrem teda veľa nostalgie som povedal pár slov aj žiakom a aj našim učiteľom. Učiteľom chcem zaželať naozaj, aby mali čo najbezproblémovejší rok, aby boli ohodnotení. My sa budeme snažiť, aby boli ohodnotení materiálne, ale hlavne, aby boli ohodnotení aj morálne od tých, ktorým dávajú vedomosti a štart do života. Žiakom chcem zaželať, aby si vážili to, že chodia na župné stredné školy. Myslím si, že tá kvalita ide každým rokom hore. Svedčí o tom aj astronomický nárast počtu prihlásených. Takže tí, čo sú na gymnáziách, boli vybraní preto, aby najlepší v nejakej skupine ľudí. Tí, čo chodia na stredné odborné školy, tak sa tiež z nich veľmi teším. A tí majú takisto priestor ďalej študovať na vysokých školách, keď im pôjde dobre to, čomu sa venujú a budú mať zároveň aj profesiu v rukách. Takže keď to mám zosumarizovať, vykročme všetci do tohoto nového školského roka pravou nohou a ja držím palce všetkým našim župným stredným školám, aj pedagogom, aj riaditeľom a samozrejme žiakom aj ich rodičom.